Všetko to začalo, odkedy majú odznak. Odtedy má šancu ich pravú osobnosť poznať. Chcú sa povyšovať, nechcú sa rovnať. Chcú ti uškodiť, navždy slobodu odňať. Ale mňa to nebaví, všetci sú priebaní. Miesto mozgu majú si, to je tam ale deravý. Odteraz žiaden pízel, nech sa mi kurva nezdraví. Pošlem ho do piče ešte predtým, jak sa predstaví. West Pucci Beach Davis, stanica Mission Road. To sú miesta, kde môže každý vidieť kokotov. Rejdy do domovou, bez žiadnych dôvodov. Naplním flaškou, zapálim knot a hodím molotov. Si to natočím, jak ju naplním. Jak ich naplním 20 a do auta ich naložím. Alebo pritvrdím, stanica sa zmení na tombu. Nabehnem tam v noci a jebnem im tam bombu. 4013, kokotko sa zastrel. Len mi uľahčíš prácu, aj tak by som ťa zotrel. Keď som počul, čo sa dialo, aký bordel, tak ti oznamujem teraz, že tvoj zvonec odznel. LSPD, sú to hlavne v modrom. Myslím to vo všetkých smeroch, ale nie v tom dobrom. LSPD, kto je im otcom? Sa nejaká šlapka, jebala s bezdomovcom. Fuck LSPD, fuck LSPD. Nech zakričí každý človek, čo ich nenávidí. Fuck LSPD, fuck LSPD. Nech zakričí každý človek, čo ich nenávidí. Fuck LSPD, fuck LSPD. Nech zakričí každý človek, čo ich nenávidí. Fuck LSPD, fuck LSPD. Každý sa len potí, aj tak ma nechytí. Asi si myslel, že sa na to každý bude len pozerať. Že budú robiť, čo len chcú, tak ako GTA San Andreas. Keď si taký pussy boy, za tento track ma zatkni. Pre vás platí zákon, ale pre mňa aj zakmi. Jebám vás do huby, dáme si repete v kufri. Mám to, čo vy vidieť, nechcete mi zlené obete, ktoré si vezmete 30 rokov do basy, lebo však môžete. Vy ste tí kokoti najväčší na svete. Keď hovorím o kufri, nehovorím o akete máš kriky, bude mať na kasete. Keď jedno za vyhrá, vy vnútri plačete. Vy vnútri plačete, pekne vám to jebe. 20 nových aut, more, to máte skade. Z našich daní, zo štátneho fondu. Jedno auto minus, čo skoro bude mať bombu. Cením všetkých, ktorí sú v spore normálnych, ktorí sú pre spravodlivosť, nejdu pre výhru. Zdravím normálneho fízla menom City. Všetci vyjebanci, prosím, skapte už na chrípku. Bankso, jak to vlastne bolo? Čo sa vlastne stalo? Aj neviem, musím spomenúť, bratranc. Už vím. Sedel som v CPZ-ke, bola to dlhá doba. Bol som tam tak dlho, že mi skoro zhnila noha. Zrazu príde pandel, jebne ma do púd. Hodil ma na výsluchovku, tu som skoro čapol opuch. Jeden blondiačik, vysoký jak strom, druhý zase menší trpko. Uši mal jak lopuch, bodaj by ho jebel hrom. Vyprával tak nudne, že viac zábavný je aj osuch. Zapíname nahrávanie, pane hej, teraz nám povedzte všetko, čo sa stalo, kejle, poviem ti nič. Stolček klamstiev som prestrel, jediné čo po mne uvidíš je tvoj hlavy prestrel. To kde sme, že okuláre naopak, dostaneš bombu ako Dresden. Počujem sirény, vyparím sa hneď, strieľam tu punchline, zatráfa mi jak Beckham, more. Prípada odznaky na ruby, smeruj do záhuby, s výsmechom do huby. Podpíš ten papier, 4 roky v base, nebojujem za mier. Ale za to, nech to pandle riešia spravodlivo. Toľko problémov, čo vaše ruky narobilo. Vedúci sa musí cítiť, jak delino, čo za tú dobu sa zmenilo. No vôbec nič, tak to aj vypadá, bič. Panáčik v klobúčku ti vypíše pokutu, či neoťahne auto a odíde s plačom. Tak už jebte na to, nechoďte do roboty, však na čo? LSPD, naučte sa robiť svoju robotu.